Veríme, že ľudský život začína počatím, kedy dochádza k vytvoreniu jedinečnej ľudskej genetickej informácie, ktorej nositeľom je DNA. Veríme, že základné morálne hodnoty sú objektívne a platia pre každého jedného z nás. Veríme, že každý človek má neodňateľné právo žiť a intencionálna vražda druhého jednotlivca ľudského druhu je vždy zlá. A keďže pri interrupcii ide o intencionálne usmrtenie iného ľudského jednotlivca, plynie z toho jasný záver, že interrupcia nie je morálna. Veríme, že mnoho žien sa môže ocitnúť v nepriaznivej situácii, či už z ekonomických alebo sociálnych dôvodov a nevie si predstaviť, ako by mohla vynosiť a následne vychovať dieťa. Jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli podporiť Pochod za život, je ten, že prezentuje viacero inštitúcií, ktoré ponúkajú ženám pomoc práve v takýchto krízových situáciách. Ide o rozšírenie povedomia o tom, že je tu vždy nádej a pomoc, aj v časoch, keď sa ženy cítia osamelé a bezradné. Na Pochode za život si budete môcť vypočuť príbehy a svedectvá žien, ktoré cez tieto situácie s vierou prešli a dnes sú šťastnými matkami, ktoré by svoje deti nedali za nič.